To, že ty to nevieš montovať, ja nemôžem. Vieš čo, by som radšej potom všetko to zajebal a na novo navrtal. Nemám vrtačku. Ti požičam. Tá čo na kokot vrta? No, taká nejaká Ačko. Ty sa tlačíš, ty kokot. Ty si kokot. Kokot. Rado, teraz točím ten tvoj brajgel. Jaký brajgel? Tvoj? Mňa netoč. Som doteraz trhával lišty. Však si ma očroval, nestra. Tak som očroboval vždy dva a potom dva strhol. Ideme kúknuť, jak to tu Rádko pozametal. Tu je špina, áno, vidíte to všetci. Áno. A čarovné slavičko? Počkaj, to si na detail. Sľubujem ti. To není to. To už ho otváram, hej? A to samozrejme. Čo si kúpil za Hneď sa musí zajebať. Ešte som aj mal len nezačal, už to tu bude modré. Jak to voní? Že? Koľko času som tu všetko spravil. Lišty dole, nábytok som presol, kartoň, čo ty na to ako odborník? Že Paolo táto do pička by som to tu mohol zavrtiť. Dobre, to je slovo odborník. Taký erotický odtieň. To je prvé video zo života Radovana Mesaroša. Jedna sa mi na Radkovi ľúbi, že on všetko vypchal do piče, furt by posielal do piče. Prečo všetko rieši cez piču? Šikovnejšieho nenájdete. Slobodný, nefajčí, nepije, opálený je. Taký slušný človek. Chcete ho? No není zlatý. Ženu baví, keď muž je hrádi a odlož svoje ruky na mojom tele. Nech sa páči, na babia smelí hráči, podarení